Čaute všetci, sme späť a ideme dať house tour nášho domu, hej. Takže poďme, toto je sedačka, so strávim asi najviac času na sedačke, viete, tak keď pozerajte. Tento vánkuš je môj najobľúbenejší, taký celkom dobrý. Potom toto je učenie, telka krásna. Potom poďme. Toto je také, že proste, že tam robím veci a tam koláč. Tuto je najlepšia siltovka na svete. 1, 2, 3, Hala Madrid. Potom tu mám futbalové rukavice, také bundy a tak. Mám iné veci. Čaute. A má taška. Potom tuto je garáž. Krásne autičko, keď vidíte. Porsche 111, úplne krása. A také staré veci, že na sklad a tak. Potom ideme k toto sem. Tuto nemáme akože vám čo ukazovať, ale jen toto také, že ako moc z toho tu nič není, len veci a moja školská taška. Ideme z hore. Nie, ešte ideme do mojej izby. Takže, poďme. Toto je môj pes Lara. Toto taký malý pes, taký 8-ročný, ale stále je super. Potom, dajte z 10 do komentárov, čo si myslíte z môj setup. To je PlayStation 5, celkom dobrý monitor, 120 FPS keď hrám Fortnite. Toto je môj počítač. Tu mám také veci, že na učenie a tak. Také chill, pozerajte, taký chill. Taký chill. Potom tuto je také blbosti, môj diplom na futbal a ďalšie Rubikové kocky a tak. A sorry kamaráti, ospravedlňujem sa, tu mám ešte Nintendo. Tuto mám Nintendo. Kurník. Sorry. Poďme. Tuto je záchod, tu moc nemáme čo rozprávať, tuto je môj prášok na vlasy. Super cup, kúpte si, veľmi dobre. Potom toto, Zara, veľmi dobre tiež. Tuto robíte svoj biznis, ale o tom sa nerozprávame. Tu sa osprchujete a poďme do kuchyne. Tuto je kuchyňa, hej. Ako tuto je taký čang, tu vyčavuješ taký džusík, čo mama urobila. Ok, pozerajte. Dajte do komentáru, či by ste si dali. Dobre, sladké. Poďme do spálne. Tam nie. OK, tak tam sme... tam teraz môj tatino spí, takže tam nemôžeme ísť, sorry. Teraz ideme hore. Tu sa presunieme, že tuto sú len také veci, že... Také veci, proste také na sklad a tak. Tu je zmrzlinovač, čo prvý nikdy sme nepoužili. A my to proste kúpili, že 250 €. Tuto sú moje morčiatka. Prepačte, len oni, vieš, morčiatka sú také, že málo vidieť. Ten hnedý, čisto hnedý, je Buffy a ten čierno hnedý je Buffy. A ten čisto hnedo je Goofy. Takže čaute chalani. Yes. Toto je ďalšia kúpeľňa. Toto sa umývačka. Robíte svoj biznis, o tom sa nerozprávam. Tuto sa tiež sprchujete, ale do vane. Tuto sa proste pozerajte, že aký je pekný. A umývate si ruky. Poďme ďalej. Toto je tiež taký sklad. Kedysi, keď som bol s malým, s Oským, my sme sa bávali, že tu sú nejaký monštrum veci. Prepáčte, dajte do komentáru, čo toto je, si myslíte. Ani ja neviem. Nejaký koto. Nejaký koto, tiež si myslím. Toto sú nejaké bundy a také veci. Nie je také dôležité. Toto je môj tatinov počítač. Kamo, toto je drahé. Tlačiareň. Proste nie je o tom, čo proste tlačiareň. Toto sú všetky hračky, čo tu máme. Také fire, všetko. Toto sme robili projekt, čo my si dali 208
Prepáčte, 228 €. S mojím kamarátom sme predali gumiky bez cukru, si prečítajte. Kvalita. Dajte do komentáru, kde bývate a pošlem vám to s FedExom. Tuto nemáme moc Porsche album, moc neviem čo rozprávať. Slovom Bratislava tričko, pradlo. Tuto moja mamina veľakrát beží, že bum, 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 šprinty. A tuto proste je takto zase chill. Taký to. Čiže niekedy strávim čas s kamarátom. A tuto proste ovládač na Xbox. Mám Xbox 360. Tiež telka, ale taká stará celkom. Tuto krása. 360. A tuto ešte Playko. Viete, z toho boxu z Playku, viete. Som dostal Fortnite. Ten oný. Tuto mám Capitol šilovku, keď môj kamarát bol v New Yorku, tak bol na hokeji a toto mi zobral. Celkom pekné. A dobre, uvidíme sa v ďalšom videi. Čaute! Sorryte. Ježiš Kriste. Tak, no sme zabudli, že Prepáčte, ja tu moc nechodím. Toto. Je tu dosť zima, tu moja mama spí. Je tu, že akože 18 stupňov. 18 stupňov, tak môžete preveriť. Tuto mama asi je potom nejaké papačky, ale to nevadí. Také lieky. A to je všetko. Poď môj kameraman prvý, lebo vy ste majster. Takže toto bolo všetko pre naše video. Uvidíme sa ďalšie a dajte like a odber a dajte do komentárov, či sa vám páčilo toto video. Čaute!